bakterija čo pijú, ani migda ich nechytá, ale to čo popije, to on stráci rozum. A počkaj, čo prvý môžem sa napiť. Ja Ivo raz to už pokazuje. Ide prati pás. S piesňami lako čemu. Jako čemu lako čemu. Ajmo. Na A. Odkiaľ? Na A. Ty na A, ty na E. Govori se da me valja,
gola spevam.